Čaute, zdravím vás. Chcem vám ukázať rázový uťahovák Parkside. Je to výrobok z Lidlu. Samozrejme má označenie PDSSA 20LIA1. Je to X20 tým 180 Nm. 2800 otáčok, 3600 rázov. Robím s ním skoro už ale rok. Robíme s ním dosť často, alebo skoro stále v robote. Či už na texovanie samozavrtávacích šroubov, no texov, alebo zaťahovanie spojov, čo sú M8 alebo M10 a M12 v pohode zvláda. Tento kus je novší, ale nie, tento je novší, ten má, ja neviem, malé 2 mesiace. Tento má skoro rok. Robí sa s tým obdeň, no, pracovné dni samozrejme, a ten stroj to stále zvláda. Zaujímavosť, v pohode robí s 2-amperovou baterkou X20 tým. Má celkom dobrú výdrž, či už je to na to texovanie, alebo na zaťahovanie spojov metrických šroubov. Napríklad, čo mám skúsenosti s Makitou, tie mali 3-amperové baterky, ale tie razové uťahováky ich rýchlo vyťahali. Ja som bol dosť prekvapený, že na tej dvojke baterke, 2 hodinovej baterke, to dosť dlho vydrží. Na rozdiel od iných výrobcov. Stroj stále ide v pohode. Občas to treba samozrejme prefúkať kompresorom. Postavuje samozrejme prach, kopec prachu. Za Parkside akože isto vydarený stroj. Nechválim všetky stroje z Lidlu, ale isto je to vydarený stroj a za tie peniaze, neviem, či je to teraz v Lidl shope, ale za nejakých 35 eur alebo 39 eur bez bateriek. Tí, čo majú už aspoň jednu baterku alebo dve baterky a nabíjačku, tak ako čo mám, ďalší stroj, isto je to dobré, keď máte, čo je aj prvý stroj, čo je túto akumulátorový vrtací skrutkovač, jak sa to správne hovorí, tak už ako doplnok toto sa isto hodí, keď potrebujete silnejšie spoje zaťahovať, alebo čo je odvrtanie malých dierok, predvrtávanie dierok alebo texovanie do plechu. Má vyššie otáčky ako klasická akumulátorová vrtačka, tak ide to veľmi dobre. Aj čo je na odvrtávanie nitov, čo sú trhacie nity. Super sa s tým robí. Je to tak priemerne ľahký stroj. Môžeme skúsiť, toto je samozavrtávací šroub alebo tex. Do joklu, hej? To je, ja neviem, či to je dvojka, 2,5, rúbka, jokel. Ani netreba na to nejak extra tlačiť. Môžeme si skúsiť ergonomické účko. To od Hilti, to je také poctivejšie. Zase v pohode, krásne sa dá s tým robiť. Texovačke by to trvalo dlhšie. Takisto môžeme skúsiť aj nejaký. Výhoda je veľmi to, tento 6 ran. Ešte keď je náhodou, keď máte sadu vrtákov, ktoré majú 6 ran. Tak to je krásne vnútri. Šroub ide jak strela. Môžeme skúsiť tento mega veľký na 13 hlavu.
Tam si musím dať bokom, aby som si dodal toho stolíkanu zavrta. Tento roštiepil všetko. 180 Nm je 180 Nm. Šikovná pomocka. Isto pre tých, čo už máte nejaké baterky, čo do toho pasujú, tak toto je super, super stroj, ktorý aj vydrží. Môžem povedať, že aj vydrží. Isto doporučujem. Môžem tam dať nejaký link na Lidl Shop, alebo čo to pre tých, ktorí majú záujem. Ešte jedna zaujímavosť, tieto baterky sú na Lidl Shope za 13 eur, čo si už ľudia robia srandu, že sa to už neoplatí ani nabíjať, že skôr kupovať nové. Do dreva, čo je ešte malé šrobíky, to sa dá tiež veľmi, toto už musím obratiť, veľmi ľahko s tým. No, tento nám nezapasoval do hlavičky, neviem, aký mám dobrý nástav. To všetko štiepa. To treba už s tým jemnejšie. No, ten bol už asi použitý. Tento, to nemám ten nastavec, to sú Torxy. Nemám, to je jedno. Stroj je výborný, napríklad aj keď stavate altánok, že tam treba nejaké silnejšie, dlhšie šrouby. Super. To je asi tak všetko. Majte sa, ďakujem.